Vidíš, no. Majo, keď sa s chlapcov stávajú muži. Zbalil som babu. Si ako spravil? Obrátiť sa, čo? To hej. Rodina rodinovcov. Nie. Ahoj, Tomi. Aj mi to. Ja ti chceš. Ale tam už dosť. Sa môže aj zblázniť. A už to skúšal s nožikom? Vaši obľúbení rodičia. Mal som chuť na nejaké mesko, nejaké palacinky budú stačiť. A chlapská jazda. Okamžite si to vyzleč. Nie, nechaj zma. Ich milovaných synov. Si môj syna hotovo. V celkom novej sérii. Chceli by ste sa s mamou rozísť? Samo! Naši v stredu o 20.35 na Jojke.